Zdar, tu je Ondrik, zdravím vás pri videu, ako dať video na YouTube. Ako prvé si musíte dať YouTube, napísať tuto hore do vyhľadávača a tu máme. Tuto dáme, že prihlásiť sa, vpravo hore, pre niekoho, kto to nevie. Tuto sa musíte prihlásiť menom, ako sa voláte na YouTube. Chvíľku sa trvá. Tak potom potom ako dať na YouTube je, že môj kanál. To radšej dávajte. Tuto máme takto a tuto vpravo hore vedľa loga máme nahrať video asi zrejme. Ak na to klikneme, tak tuto, že toto a môžeme nahrať. Tuto otvoríte Bandicap napríklad, lebo cez toto sa natáča a môžeme aha, dobre, no, tak mi to nejde dneska. Klikneme sa nejak inakšie. Dáme, že pracovná plocha. No, není to tu. Tak musíme dať zase ten Bandicap. Trošku väčšie by sa to hodilo. Nech vidím poradne. A chcem ho otvoriť. Som vedel, čo tam môžem dať. No ale... Aha. Tu je Bandit sám. Toto dáme a... Open. Takže toto tu bude a tuto môžete dať meno, všelijaké meno. Vaše video sa... Aha, takže môžeme si dať meno pre toto, že Ondrik. Ale no, tak to mi nejde. To mi je moc ľúto, že vám to nemôžem ukázať, ako sa vyhľadáva. Takže video sa môže dať, vyhľadáva sa video tuto hore. Máte tuto napríklad Minecraft. Je taký známy. Vidíte, tuto môžete vidieť. A ak si na to kliknete, tak sa to spustí video a hotovo, máme dané. Tuto k filtre, to takto uvidíte, že kanál napríklad. A ak ste prihlásení na YouTube a dáte napríklad mňa, že Ondrik SK a dáte hľadať, tak vám to hneď vyhodí všetky videá, ktoré som dal. Jedno video, tu je druhé video. A toto je tretie video. Toto je kanál, na to si kliknete, sa mi zdá. Toto máte všetko o mne, čiže Zdar, tu je Ondrik, to je môj pozdrav asi, áno. Tuto je všetky videá, čo som nahral. Toto sú moje odbery. A na odber vlastného kanálu sa nemusíte prihlasovať, dobre. Takže tuto si dáme, že domov. Ak chcete ísť na túto hlavnú stránku, si môžete všetky veci pozrieť a môj kanál. Napríklad, keď si klikneme, Zdar, tu je Ondrik, zdravím vás takto vidíme a to vám nebudem ukazovať, lebo si to môžete pozrieť na YouTube. To je jedno, tu máte meno, ako sa volá to video. A takže kamarátom môžete povedať, ako sa volá. Ja napríklad poviem, že kúknite si video Ondrik Let's Play Forge of Empires epizóda 1. Oni si to naťukajú a nájdu takéto video, kliknú si na to a dá sa to spraviť. Jak sa to povie? Pozrieť si to video. Toto video zatiaľ krátke a ináč som chcel natočiť video, že mám 10 odberateľov, bohužiaľ už mám 11, čiže to je blbé, že natočím, že konečne mám 10 odberov a mám 11, čiže sa je také
Dobre, čiže trapné. Ak ste prihlásení na YouTube, tak tuto máte všetko, že kanál Trendy, odbery, kliknete na to. Tu máte všetky videá, ktoré dali ľudia, ktoré ich odberáte. Čiže tak, ja odberám jednu youtuberku a tuto sú všetky veci, videá, ktoré natočila. Nechceme jej robiť reklamu zbytočne, aj tak si ju možno nepozriete. Takže tuto si dáme môj kanál a ako som hovoril, tuto nahrať video a tuto si kliknete a môžete natáčať, takže tak. A ľúčim sa s vami a uvidíme sa pri druhom videu. Dovidenia.